Aj v piatok, 10. marcový deň, sme pripravili aktuálne správy. Nedávno začali práce s rozširovaním vozovky na úseku medzi Novou Pazovou a Vojkou, presnejšie od nadjazdu v Novej Pazove až po vjazd do Vojky. Tieto práce sa týkajú celej ulice Nikolu Pašiča vo Vojke. Doprava je v tejto časti cesty regulovaná jednosmerne so striedavým prejazdom vozidiel. Práce sa odvíjajú len počas svetlej časti dňa. Vykonávateľom práce je Srempu Druma a predpokladá sa, že takýto stav potrvá do začiatku apríla. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume zhabali 465 kg tabaku a v spolupráci s daňovou políciou podajú trestné oznámenie na 29-ročného muža, ktorý je podozrivý, že sa dopustil trestného činu nedovoleného obchodovania s tovarom podliehajúcim spotrebnej dani. Pri prehliadke jeho domu v blízkosti mesta, kde sa zdržuje bez prihlásenia, polícia v nebytových priestoroch našla 415 kg rezaného tabaku a 50 kg listového tabaku zabaleného do veľkých vriec. V utorok 14. marca sa v Novom Sade v priestoroch Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny uskutoční zasadnutie aktívu riaditeľov základných a stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským. V rámci programu okrem iného budú voliť predsedu aktívu, budú preberať aktuálnu situáciu na školách, zaoberať sa budú učebnicami, realizáciou súťaží či školou v prírode. Na zasadnutí bude prítomná aj predsednička Národnostnej rady Dušanka Petráková a predseda výboru pre vzdelávanie Jan Pavlis. Dnes sa v Staropazovskom divadle konala obecná súťaž recitátorov ochotníkov, na ktorú bolo prihlásených 108 účastníkov. O 10. hodine ako prvý recitovali dospelí, bolo ich 16. Ako povedal tajomník Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Petar Neranžič, na programe bola ďalej stredná veková kategória, v rámci ktorej vystúpilo 44 recitátorov a od 13. hodiny vystúpili najmladší, tohto roku ich bolo 48. Porotu tvorili dvaja členovia, dlhoročná recitátorka a vedúca Miruška Kočišová a herec Srbského národného divadla Miodrag Petrovič. Tí najlepší pocestujú budúci víkend na zónovú prehliadku. Dnes sa konala aj súťaž Pažlivková prehliadka, ktorú organizovala Agentúra pre bezpečnosť v doprave Srbska s pomocou Rady pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova. Súťaž sa realizovala v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove a ako súťažiaci sa zúčastnili všetci predškoláci a žiaci prvých a druhých ročníkov základných škôl našej obce. Bolo tu okolo 100 súťažiacich, všetci dostali medaily, trička a víťazi si odniesli bicykle. V priebehu každej fázy súťaže deti preukázali výborné znalosti o pravidlách v cestnej premávke a to je aj cieľom takýchto akcií – zvýšiť povedomie o pravidlách a bezpečnosti v doprave už v najmladšom veku. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka, obec Stará Pazova a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov zverejnili výzvu pre všetky detské divadelné súbory zo Srbska, ktoré pripravujú predstavenia v slovenskom jazyku, aby sa prihlásili na 29. ročník prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3xD. Tohto roku sa festival 3xD bude konať od 9. do 11. júna v Staropazovskom divadle. Tohto roku organizátori ponúkajú hodnotný sprievodný program. Súbory sa môžu prihlásiť do 5. mája a prihlášky aj bližšie informácie sú zverejnené na oficiálnej stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke výzvy. Pozvánka do Staropazovského kina na pondelok a útorok 13. a 14. marca. O 18. hodine je na programe titul pre deti Baš super. Je to 76-minútová norská animovaná rozprávka o 11-ročnej Hedvige, ktorá zažije kvôli otcovi veľa dobrodružstiev. O 20. hodine film pre dospelých, 123-minútový americký horor Vreskot 6, len pre odvážnych. Vstupné do kina je 400 dinárov.
Elektrodistribúcia oznamuje, že v pondelok 13. marca kvôli elektromontážnym prácam vo Vojke v čase od 9. do 12.30 nebude elektrina v uliciach Karaďordeva od čísla 16 a 19 po číslo 25 a 30 a Stevana Popova od začiatku po číslo 8 a 15. Rovnako v ten deň vo Vojke v čase od 12 do 12.30 bez elektrickej energie ostanú ulice Karaďordeva, Stevana Popova, Sestera Grujič, Baštovanská, Majur, Nikole Filipina a Nova. Na majstrovstvách Európy v streľbe vzduchovkou v Taline v Estónsku, ktoré sa konajú tento týždeň, ženská aj mužská reprezentácia Srbska získala bronz. V kategórii žien zo Srbska súťažili staropazovčanka Alexandra Havranová, Emilia Poňavičová a Liljana Cvetkovičová. V prvej fáze kvalifikácie patrili medzi najlepšie strelkyne, získali druhé miesto, avšak v druhom dueli boli o niečo slabšie a skončili štvrté. Mali šancu bojovať s Ukrajinkami o bronz, duel bol veľmi vyrovnaný a nakoniec Srbky boli lepšie ako Ukrajinky, triumfovali výsledkom 17-13 a bronz získali. Medzinárodný rozhodca z Novej Pazovy Goran Stevelič bude rozhodovať vo finále majstrovstiev Európy v biliarde do 18 rokov, ktoré sa konajú na Malte. Táto prestížna súťaž začína dnes a potrvá do nedele 12. marca, kedy bude veľké finále. Stevelič bol na nedávnom podujatí Športovec roka, ktoré sa konalo v divadle v Starej Pazove, vyhlásený za najlepšieho rozhodcu. V tabuľke ženskej volejbalovej ligy Banka Poštanská štyrionica Superligy Srbská na druhom mieste sú staropazovčanky Jednoty. V rámci 20. kola si zmerajú sily s Indiou. Zápas je na programe zajtra o 19. hodine. Volejbalistky Omladín sa v nedeľu pocestujú do Nového Sadu, kde si zahrajú s rovnomenným klubom. Muži volejbalisti Jednoty zo Starej Pazovy v rámci 20. kola na svojom teréne privítajú Červenú hviezdu z Belehradu zajtra o 19. Basketbal. Hráči z klubu Dunaj Staré Bánovce v rámci 25. kola Admiral Bet basketbalovej ligy pocestujú do Čačka, kde budú hrať proti rovnomenému klubu, a to zajtra o 16. hodine. Zápas predtým proti súperom z klubu Zdravľa z Leskovca prehrali a tým zhoršili svoje postavenie v boji o udržanie sa v lige, preto zajtrajší zápas bude veľmi ťažký a dôležitý. Hádzaná. Po krátkej pauze v Arku z lige hádzanárky mladosti pokračujú v súťažení. V rámci 17. kola odohrajú zápas v Jagodine proti súperkám, ktoré sú na prvom mieste. Zápas sa odohrá zajtra. Ešte futbal. Hrá sa 17. kolo futbalových líg. V rámci srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota Stará Pazova privíta Bečej 1918. Omladinac hrá doma proti Hajdukovi 1912 Kuli a Podunava cestuje do Odžakov, kde hrá s Textilcom. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky z Novej Pazovy privíta Hajduk z Divoša a Dunaj uhostí Slogu z Erdevíka. A nakoniec Riemska liga Sremac z Vojky bude hrať s Hajdukom vo Višneviteve a Jadran s Fruškohorcami v Mandelose. Zápasy začínajú o 14.30 alebo o 15.00. Víkend bude taký všelijaký, v sobotu od 0 do 9 stupňov, v nedeľu dokonca aj pod 0, od minus 2 do 9 stupňov. Zajtra bude oblačno s možným slabým dažďom okolo obeda, mierny vietor bude mať premenlivý smer. V nedeľu bude už krajšie polooblačno s častými slnečnými intervalmi, vietor stále z premenlivých smerov, ale o niečo slabší. A na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine, dnes Branislav, zajtra Jurina a Dina a v nedeľu Gregor. Toľko z dnešných správ, želáme príjemný víkend.